Spolu so vznikom Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica v roku 1995 bol vytvorený aj jeho šachový oddiel. Predsedom oddielu sa stal inžinier Štefan Randis. Naši šachisti sa prihlásili do jednej územnej skupiny 4. ligy a počínali si tam úspešne. V nastávajúcich troch sezónach obsadili postupne 4., 3. a 2. miesto. Tak ako v iných športoch, aj šachisti mysleli na svojich nástupcov. A o tom je filmový dokument z roku 1998. Dneska si preberieme Fildorovú obradu. Toto otvorenie bolo pomenované po vynikajúcom francúzskom šachistovi 18. storočia Fildorovi. Táto ukážka je z hry jedného z najlepších hráčov na svete. Aleksandra Aleksandroviča Aliekina. Takže bolo by dobre, keby sme rovno prešli na tie počiatočné ťahy. Takže začneme, hej. E2, E4. Prijeli vždycky, začína tak ako vždy. Kľudne. E2, E4. E2? No vidíš, že ste doplašení strašne. Vždycky bieli začína, potom máš jeden. Hej. No, ste E5. E7, E5. Takže vieš ako, Vládko. Ty musíš počkať, čo potiahne bieli. Až potom môžeš ťahať ty, ako čierny, hej. Jazdec G1 na F3. Jazdec G1 na F3. Tak, jednoducho, sa nebojte, prosím vás, lebo vidím, že sa bojíte všetci. Jazdec B8 na C6. A neťahajte nikto skôr ako treba. Teraz F1 na C4. F1? F1. Nebuď to klašen, prosím. F1 na C4. D7, D6. Tu. Môžem ďalej? C2, C3. Toto je vlastne ten počiatočný ťah, kde sa jedná o rozbitie centra, hej? Takže toto, hej chlapci, toto. Počiatočný ťah o rozbitie centra. Takže môžem ďalej? Šiestý ťah, hej? Vládko, čo sa stalo? Máš problémy? Čo? Čo nevieš ako? No veď povedz. Ja sa nepotiahala. Čo si nepotiahala? Veď ty si nemáš teraz potiahnu. Teraz je to v poriadku. Jazdec F3 na G5. Na G5. Tu nech sa ľúbi, tu. Tak. Máme to? Tuto. Dobre to. Takže to je 4x F7 šach. Toto berie so šachom. Áno? So šachom. Jasné? Je to tuto kopatka. Vyznáme za to? Áno. A ty príde tak teraz. Zrubo, čo by ste predpokladali? Teraz tu ideš. Ty nič nevieš. Ty nič nevieš, lebo kráľ má ťa, či je? Ja si myslím, že... Pán Žalka, toto má čo myslí a potom pôjde zobrať tie veci. Platným hráčom šachového oddielu MTK Tatran Žarnovica bol Ján Šalka. Pôsobil v centre voľného času v Žarnovici. Okrem iného tam viedol šachový krúžok a v ňom zaučal mladých záujemcov do tajov tejto hádam najpopulárnejšej hry na svete. Popri záberoch z vyučovacej hodiny, alebo inak povedané z tréningu, zaznamenala kamera aj súťaž, veľkú cenu pohronia v bleskovom šachu. Nedostatkom súťaže bol malý počet účastníkov. Štvoricu menej skúsených domácich šachistov Petra Gašparíka, bratov Chovancovcov a Jána Lukyho prekonal jediný cezpolný účastník, ktorého zásluhou putoval putovný pohár do Partizánskeho. Bude sa hrať pravidel FIDE pre bleskový šach. To znamená 2x5 minút, aha. Keďže nás je tak málo, tak veľa. Málo, respektíve. Takže myslím si, že to dlho trvať nebude. Ja vám to ozrejmím, ako sa bude hrať, neviem, či... Tak, hej, 2x5 minút, to znamená. Figuru, ktorú chytím do ruky, to musím ťahať. Náhle, že sa stane, sa pomýlim, lebo čo, hej, tak si to vysvetlíme, sa pomýlim, lebo čo, tak poviem pádom, alebo čo, ja hrám ďalej. Nemožný ťah, naša komunici. Hej, ja neviem, kde postaví, neviem, treba to vysvetľovať, to podrobná? Nie, treba, tak je to v poriadku, hej. Každý mi potom nadiktujete meno, aké máte číslo, pod akým číslom pôjdete. Máte, musíš tam aj mňa dať, hej, no. Však aby to bolo. Jasne.
Da. Ešte Maťa. Záver sa priblížil, máme možné spraviť výsledky, ako ste hrali, tak ste dopadli, takže není tu prehratého, není, sám víťaz je tu, takže na 5. mieste sa umiestnilo Janko Ruky. Janko, no nebolo to Boh vie čo, ale... Janko, veď počkaj, ju to je. Janko, ale polepší sa, dobre môj? Na 4. mieste skončil Vlado Chovanec. Chovanec. Nie,
to máte doma už? No, ale nie je to Boh vie čo, poviem ti pravdu, si ma sklamal. Na treťom mieste Martinko. Romanec. Maťo, drž sa, ale myslel som si, že vyhráš. No na druhom mieste Peter Kašparík. Peter, doma a nevyhrá. No a víťazom a putovný pohár. Naspäť sa vrátim do partizánskeho, čo má to, že... Takže gratulujeme, nech sa páči. Všetko dobre, dnes sa návrh prídeš, späť poprodám. Čo to je dvoje? Pohár ešte. No, to máš pohár, že ani Maťa Pelu by sme mali aj vyčistiť, ale... No, vyčistiť by bolo dobre. Ako si ho doniesol, tak si ho odniesi. Takže, chlapci, ohromná lepšia účasť. Ďakujem vám.